V tomto videu si ukážeme, čo bude platiť pre súčet vnútorných uhlov trojuholníka. Takže narysujeme si ľubovoľný trojuholník, v ktorom si označíme všetky jeho vnútorné uhly. Farebne si vyznačíme uhol alfa, uhol beta a uhol gamma. Zoberieme nožnice a rozstrihneme náš pripravený trojuholník na 3 časti. Pekne obstrihneme tie uhly. Máme rozstrihnutý trojuholník na 3 časti. S tým, že teraz si nakreslíme priamku P a vyznačíme na nej jeden významný bod P, okolo ktorého rozložíme tieto 3 predtým vnútorné uhly trojuholníka. Ja vám to ešte raz ukážem, ako vyzeral ten trojuholník. Takže trojuholník vyzeral takto. A teraz ja zoberiem každý z jeho vnútorných uhlov a priložím k vrcholu P prvý, druhý uhol a tretí uhol. A v tejto chvíli vidíme, že všetky 3 vnútorné uhly trojuholníka sa nám zliali akoby do jedného veľkého uhla, ktorý sme si nazvali, že je to priamy uhol a má veľkosť 180 stupňov. Preto bude platiť veľmi dôležitý vzťah, že veľkosť vnútorných uhlov v trojuholníku, v tomto prípade si ich môžeme označiť alfa plus beta plus gamma, sa bude rovnať 180 stupňov. A tu je dôkaz.